približne v tomto období, je to 20 rokov, kedy sa začali snahy o záchranu historickej Považskej lesnej železničky. Táto železnička od začiatku 20. storočia spájala takmer 3 regióny. Z Litovského Hrádku išla smerom cez Kráľovú Lehotu, Svárín na Čierny Váh, kde sa rozdvojovala. Jedna jej vetva išla do Litovskej Tepličky a druhá jej vetva vlastne cez doliny Čierneho Váhu, cez Dikulu, Javorinku až do Rástok, kde vlastne spájala lokalitu Hore Hrodnie. V roku 1972 bola železnička pre nerentabilitu, lebo bola majetkom štátnych lesov, bola zrušená a v podstate odvtedy sa začalo jej postupné rozkrádanie a likvidácia. Ľudovít Gerek bol to posledný správca lesnej železničky, bývalého toho lesného závodu, ktorý doslova, možno povedať, akože veľkým úsilím zachraňoval celý mobiliár železničky, tak sa podarilo zachovať vagóny, vozy, lokomotívy. Železnička postupne prechádzala cez správu pamiatkového úradu do správy múzea. Nikdy na ňu nebolo vlastne vyčlenené žiadne finančné prostriedky. A aby železnička vlastne celkom neupadla do zabudnutia, aby nebola úplne zdevastovaná, tak vytvorili sa také generácie záchrancov. Tu dnes víta medzi nami skupinu ľudí, ktorí stáli ako prví pri záchrane železničky okolo roku 1980. Je to pán Sadloň, pán Rišan, pán Špaček a ešte ktorí ste ďalší. Potom sa vystriedala vlastne ďalšia generácia ľudí a dnes tu stojí takisto pri vás klub pri Považskej lesnej železničke. Sú tu osobnosti, ktoré celé dlhé obdobie pri tom pracovali. Pozerám, je tu šéf toho klubu, súčasný inžinier Veselý. Ďalej je tu predchádzajúci šéf, pán Kubík, takisto a ešte ďalší mnohí členovia. V decembri v roku 2001 vo veľmi nepriaznivom počasí sa začalo sťahovanie železničky vďaka firmám, rôznym pomocníkom. Dnešný program sme nazvali S parou na kolesách. Budeme mať síce parnú lokomotívu, ale nie tú, ktorú sme vám chceli predstaviť dnes. Naša parná lokomotíva, naša vlastne vzácna, volajú ju naša Kačena, či ako ju voláte, tak tá je v súčasnosti vo Vrútkach. Robí sa generálna rekonštrukcia tejto lokomotívy s nákladom do 1 milióna korún. Takže pravdepodobne až do októbra lokomotíva bude v DP, vo Vrútkach, za ňou ešte odvezieme tender, ktorý je tu ešte vystavený a zrejme až koncom roka alebo na budúci rok bude tu. Teraz sa vlastne začína mašín paráda, čiže ja skončím so svojím príhovorom a už budete môcť sledovať vlastne vozy a tú našu parnú lokomotívu, ktorá prichádza sem na prehliadku. Vráti sa každý, kto rád sa baví, má jeho prichádza zas. Cestou starostí za hlavu hodí, prichádza víkendu čas so mnou generál. Už potom. Kasa sedí, mála dobrata sa baví. Očirákom každý sa dobre cíti a popíja si zo hnilej vody. Vráti sa každý, kto rád sa baví, s nádejou prichádza čas. Cestou starosti za hlavu hodí, prichádza víkendu čas.